Takže zdraví ťa Fifko pri pohľade na túto krabičku plnú zeleného zlata, inak povedané gemov, Clash of Clane. Nemáme, ježiši, ja som zabudol uvoľniť buildera na natáčanie, nevadí. Takže po týždni sa hlásim znova, dôvody viete, už som o tom točil video, takže dúfam, že ste to všetci videli. Ja to kvôli skúškovému, áno, pre tých, čo nepozerali. Takže, síce som týždeň netočil a aj sa môže zdať, že za ten týždeň sa to nič nezmenilo, ale keď sa zadívate, tak vidíte, že na preskačku tu mám každú druhú stenu pekne ofialovenú, jak to nazvať, neviem, ale proste mám lepšie tieto voly o to, kde každý druhý som si vylepšil. A viete, čo je celkom zázračné na tejto hre? Že keď zoberiete jeden vol, tak je to takáto maličký kryštálik. Ale v porovnaní s týmto, túto na rohu, to je pritom to isté. Ale je to asi trikrát väčšie. Kúkni na to. Dám to do rohu a už to zväčší trikrát. Takže paráda, treba to dávať do rohu a tak vlastne zarobiť zadarmo máte steny. Takže to by bola taká rada na začiatok. A čo sa ešte stalo? No, dal som si tuto robiť ďalší army camp a robím tieto, jak sa to volá, kolektory dávam, lebo chápete, aby som sa mohol lepšie učiť, tak dávam takéto tieto kolektory, vylepšujem o jeden level z 9 na 10 alebo z 8 na 9, lebo to trvá nejak 2-3 dní a potom sa nemusím chodiť tak často, takže to je pre mňa teraz ideálne pri tom skúškovom sa takto proste na 2 dní sa toho zbaviť a mať pokoj. Skáďa som zobral túto stenu, stáďal to. Takže dneska vám načiatok vám ukážem dneska, čo sa mi podaril taký útok dneska, boha! Taký útok sa mi dneska podaril, vám musím ukázať. Nepozerajte sa chvíľku, aby ste mali to prekvapenie. Nepozerajte sa. A teraz sa môžete pozerať. No. Vidím takúto krásnu dedinku, že ty kokos, 300 000 ľud! Tak som zobral mojich najlepších vojakov. Holohlavých. Poslal som ich tuto na tieto delá. Do toho som dal archérky, nenakradnú, čo vedia. Zrýchlime sa trošku. Zatiaľ, čo sa títo oni obri predierajú tými delami, tak archérky už šikovne kradnú zlatokopky. A už vidíte, toto neviem, či som ešte ukazoval niekedy vôbec môj útok s tými, jak sa to volá, s tými elixírmi. Jak sa to volá? Proste tie, čo hodíte na zem a oliečujú ich, tie elixíry. Jak sa to volá normálne? Som zabudol, nevadí. Proste je to super vec, tieto elixíry, to proste šláhnete na zem, urobí to kruh a ono ich to lieči, no parádička, ty kokos. Ešte sú také, že čo to bolo, že rage, alebo také, tuším rage to bolo, že proste v tom kruhu lepšie útočia, ale ja ich radšej takto oliečujem. To je pre mňa také lepšie, lebo potom chápete, dlhšie vydržia, viac zničia, viac nakradneme. Ďalší som tam šlahol. Ale často sa mi stáva, asi dvakrát sa mi už stalo, že som to omylom šlahol niekam inom, kam som chcel, takže to je také trošku blbé. Alebo ešte blbé, keď na vás zaútočia, to vám potom ukážem. Proste dojdem sem popoludní a vidím, že 4 útoky na mňa. Plus 75 trophy pointov. No lebo teda ja po sebe dali jedného vojaka iba, neviem, či to sa pomýlili, alebo chceli ísť trošku ničšie s ligou, alebo čo. Ale proste s jedným vojakom na mňa zaútočili, to parádička. Trophy pointy si idú samé. No stopneme si to, som zabudol komentovať bitku. Takže obrie zničili, čo sa dalo, viac už nedokázali. Zatiaľ som poslal sem zvyšných blondiákov, nech zničia tie zlaté bane a nech nakradnú, čo vedia, nech Fifko má čo najviac zlata, lebo o to tu ide v tejto hre. Nech zlato na steny. Zlato na steny treba. No a viac som už nedokázal, lebo už začali páliť títo vizárdi na vežičkách a čo potom ja? No nič. Ale ja už mojich vizárdov, mám tuto na leveli 3. Dokonca sa už zmenili na fialových. Na fialových sa zmenili. Všetci ostatní sú modrí a títo sú fialoví. Už aj títo budú za fialoví, 10 hodín. No, trošku som tu vyčistil. Nech môžeme trošku preusporiadať tú dedinku. Ale najprv si dáme nejaký útočík. Rozmýšľam, či na hráča alebo na goblinov. Asi na goblinov, lebo však za 2 hodiny bude toto, takže môžem dať vlastne na hráča, lebo potrebujem zlato na stavbu. Vlastne nepotrebujem. Keď skončí aj 2 hodiny, tak dám asi stavať tu nejaký zase kolektor. Elixírový dám stavať. No to stačí iba 56 000 zlata, takže... Takže vlastne suroviny aj nepotrebujeme, takže pôjdem na goblinov pekne. Tuto máme ešte 2 hviezdičky. M is for mortar. M-ko je akože mortar, dobre dáme. A tak, ešte 2000 zlata tam ostáva. No ty kokos, to si robíš srandu. 2 mortáre takto pri sebe. Tak to dáme takto, to spravíme takto.
Spravíme to tak, že pustím sem týchto proste 1, 2, 3, 4, 5, 6, a ja si by tam dal 6. Lebo Fifko počíta. Fifko počíta jak pán a potom namiesto 5 je už 6. Ty kokos, tam bola pasta. Tak toto vedie, tak i to nepošlám 6. Toto vedie, tak tam pošlám najprv týchto trotlov, ktorých už som tam mal dávno poslať. Dávno už tam mali ísť, som zabudol. Nevedia, ale mali by sme to vyhrať toto. Toto je BOMBA! Dávaj pozor, holá hlava. Ty kokos, musí dať pozor, nevšak. Zabije ťa bomba, čo potom spravíš, no? Čo spravíš, holá hlava? Už nebudeš takto mátiť. A on ide sám. No, kašľam na to, ja idem sám. No, ty si parádnik. To nedáme takto, pozrite sa na to. Archerky, poďme sa zapojiť. Poďme zapojiť ten luk. A šíp. Ne! A už je po ňom. Nevadí. Spúdame si svoju úlohu. Tento tu zase to... Ježišim, archerky, ale kam to mierite? Archerky, vy zle mierite moje. Tam, presne tam som to chcel. Dobre, paráda. Ešte tam je... Ježiši, tam ešte tam je jeden kanón. To si robíš prču zo mňa. Šetríme na jednotkách, lebo však zarobíme iba 2000 zlata. Tak to sa neoplatí míňať, ani nič sa neoplatí míňať na toto. Proste, to koľko budú tam, ešte nemám ten časový limit, lebo by som to nestihol. A nech pekne majú stromčeky, sa mi to strašne páči. To ja chcem takto stromčeky, to by bola škoda vyrúbať. Ty kokos, kým toto zničia to. To ja neviem, koľko im to... Ježiš, ja to normálne, že strihnem toto. Ty kokos, kanon ožil. Ty si ožil teraz? Tu máš, ty had. No dobre. Málo som dal, vidím to. Dáme trošku vácej, no. To už dáme toto, však z dvoch stran ho idú. Nemá šancu, nemôže paliť na dve strany naraz. To nemôže, takže dobre. Dobre, po ňom a teraz už iba dve budovy. To už dáme aj týmito dvoma archerkami. To už nebudeme stavať ďalšie. Ježiši, ja som klikol omylom, ty kokos, to neznášam toto. A 120 elixíru v prdeli. Á, to je máličko. Kvôli jednej minci. Však vykašlite sa na to. Áno, nemôžem, ja viem, že nemôžem, viem o tom. No, paráda, perfecto, Giuseppe. Tak, 30, ježiš, neverím, že som na to minul toľko tú armády. Ty kokos, co si robíš srandu? 6, raz, 2, 3, 4, 5, 6, ne, 5, 6. A zvyšok dorazíme týmito archerkami, ale to už dneska nevidím na útok. To už dneska na útok nebude, lebo však toľko sa mi čaká nechce, musím sa aj učiť na skúšky. Štvrtok ďalšia, ty kokos, dneska právo taká, ježiš, to bolo tak vadné, že vám potom nehovoriť nebudem. No, viete, čo vám poviem? Vyzberme si kolektory. A zatiaľ vám poviem, že ty kokos, písal mi do komentáru asi tretíkrát, či si zahrám hru Boom Bitch. Ja nebudem hrať hru Boom Bitch, je to od autorov tejto hry. Aha, darček. Jeden mi tu ostal ešte od Ježiška. No, posledný. Je to isté ako toto, iba to je na pláži, ty kokos, no, paráda. Počkajte, to vám ukážem ešte. Toto vám ešte ukážem. Tieto tri útoky, no to je proste, to je potešenie pre oko. Pozrite sa, v kláne som už dokonca 19. Bol som ráno aj 18. Ale ty kokos, zase som klesol. Čo je paráda, možno už konečne budem v ďalšej vojne. Čo vidíte, zase nie som, lebo som bol zase 21. A do vojny sa zmestilo iba 20 ľudí. Takže to je dosť na nič. A tak, no ja som chcel ešte vlastne toto som chcel. Ja som úplne zabudol, čo som chcel robiť. Ideme si ešte upratať dedinku predsa. Herbom preč. Ja som sa rozhodol, že to spravíme takto. Nepoznal som si žiadne plány, ale proste, že by som predĺžil by som toto. Vidíte, o jedno takéto miestečko a tam by som narval napríklad archer, ne, napríklad by som tam narval, čo by som tam narval, no akože air defense, na mňa utočujú aj draci, takže to pôjde pekne do stredu niekam. Toto nemôže byť strede, však to je blbosť. To dáme takto, nedáme to, toto dáme takto, air defense do stredu na drakov. A teraz sa začne, pozrite sa na to. Elixir dáme sa mortár. Mortáre tu budú páliť. A tieto, Wizard Tower, dáme pekne na bok. Pekne, takto som to, ježiši, no paráda.
paráda, bože môj. No, ale kam dáme kolektory? A tieto vecičky, storáge. Takto by to vyzeralo celkom pekne, tak sa mi to celkom páči. Ježiši, no ale takto. Celkom pekné akože, také symetrické. Teraz treba niekam narvať tie kolektory. Ja viem, Canon dám sem, tak ten foťák Canon. Elixír sem a takto to... Ježiš, to sa mi aj páči, takto to je parádne, iba že to, aby to bol na striedačku, to musíme dať takto. Ja, kúkajte na to, koľko je tam tých stien fialových. Teraz toľko to a teraz je vácej. Trošku menej a trošku vácej. Bože môj, toto je logika hry. Kampf der Clans. No, takto to pekne obkúčime. Ja to neviem trafiť nikdy. Ježiš, to je strašne vadné. Ja to neznášam to. Neznášam toto to upratovanie dediny. Už to tu mám tak asi týždeň, sa mi to nechce upratovať, lebo ja to proste nenávidím. Jak pekne to vyšlo na preskačku. No, vidíte to? Paráda. No, ja som šťastný. No. A to isté symetrické, nejak minulé som to posral. To isté symetrické na druhej strane, a kde je ten kanón? Ja už nemám kanón? Musím mať kanón. Tu je kanón. Tu je kanón, sa mi upgradeuje. Skoro som si ho nevšimel. Takže pekne ideme preč. Aj toto, aj toto. A... Takto to dáme pekne do radu. Dáme to do jedného radu. Nech to môžeme preniesť v kuse. Keď to prenesieme v kuse, tak to nemusíme prenášať po častiach, že? A otočiť a bum. No, ne. A bum. Takže toto celé, keď šlahnem sem. Sem aj nešlahnem, že? Aj to sem nešlahnem. Ale ostanú mi nejaké steny, mám taký pocit. Čo s nimi? Napíšem si zase nápis fívko okolo dediny a pívko. Ne, dúfam, že to vyjde presne. No neviem, čo potom s tými stenami. Zvyšnými. Náš som si toľko kupoval. Neviem. A dokonca v ďalšej úrovni Townhellu mi dojde asi 50 nových sten. No, ale ty, to nevyzerá zle. Musím povedať, že to nevyzerá zle. Ostalo mi ešte koľko stien? No to není veľa. To není boh vie čo. To môžeme dať akurát tak... to môžeme dať, že ja ani neviem kde, ale... Poďme zatiaľ upratať toto upracme túto. Tuto by sme to mohli upratať, takže len takto sa nahážeme nejako. Random. Bum a bum. Tu spravíme bum, tu máme bomby. Tam bomby. Toto všetko pričapíme k stredu. Pričapíme to na seba. Nech sme chránení zo všetkých strán. A tu je ďalší, proste ďalší, tu je kryštál. Asi mi budete písať, že radšej mám tie zlaté náhrady tými ružovými, ale ja na vás kašlem, ja si nechám tu vedľa dediny. Ale nie, niekedy keď sa mi bude chcieť, tak to nahradím. A teraz, ty kokos Clan Castle, ty kde si ostal? No, úplne mimo. Si úplne mimo. Ja už som si konečne vyzdvihol ten lúč, čo bol na streche. Ale viem o tom, že tam bol. Toto by malo mať nejaké strategickejšie miesto, mám taký pocit. Takto aspoň, ne, to by malo byť niekde... Niekde tak, aby to ročalo všade, ale také miesto tu nemám ja. Dám to na tento cip. A prikryjeme to týmto. Keď už tu je tak, aby to bolo také pekné. Na ten cip dáme zlato. Tu dáme zlato na cip. Roh. A... No, je to také pekné. Je to také pekné, ešte tu by to chcelo vyupgradovať, ale ne, nemám na to robotníkov. Podľa mňa akože ujde, keď toto si ešte upracem, tak to je v pohode. Táto bomba, ty čo to robíš? Dám mi to niekam sem, len tak, že bum. Dobre, je to také väčšie to vyzerá, mne sa to páči. Takže, ty koľko z 15 minút sa mi to preto tak dlho točím, aby sa mi nechce užiť vôbec, ty koľko, aby som to točil najradšie do večera. Lebo užiť sa mi nechce vôbec. Ja som v ďalšej lige, aj keď mám síce trofej tak málo, že sem aj nepatrím, ale ja som sa sem už dostal, takže som tu zotrval. Čo je paráda, lebo dostávam za každý útok nejaký bonus 4000, čo je fakt akože super. A tu je... To není možné. Oni sa mi schovávajú. Tak to nám ešte takto pekne vyjde, nech to je symetricky. Takto symetricky pekne z jednej strany. Aj z druhej. A vyjde to presne. No, ježiši, paráda. No, ty tak, čo som to vymyslel? Ja za seba nechápem, čo som vymyslel. Toto dáme... Spinning, spring trap. A tu ešte jedno.
Tak to dáme, no bože. Už ma serú, tie steny sa tu zbierajú. No, vyzerá to nametne, ale je to účinné. Takže učia sa mi fífko, majte pekný deň. Držte mi palce na skúške. Bože, čo?